Stopáž. Jedna, druhá noha naram. Naram. Nohy. No, naram. Jedna noha naram. V živote nevezla cez okolo. To čo si mala za mladí? Preboha. Tu sa ti prosím. Tak, a šoky stupienok na ľavú nohu máš. Tak, výborne. Kukuč. Tak, a už je pozreďovú. Bože. Bože. Práva v poriadku, ľava v poriadku, stred v poriadku. Dobre, my sme pripravení. Počkať. Tak, nepočkám. Rozpáš, výborne. Nie, počkať, ako sa mám odraziť? Normálne. Do diaľky. Dopredu. Takto prídeš o 3 ráno z diskotéky. Ja nechodím radšej. Dobre. Počkať. Vyššie tie ruky, hej? Vyššie, normálne. Tak, výborne, hlava do zadu. 3, 2, 1, jump! Ruky! Pohádka úplne. Dobre. Toto môže skočila? Však celkom pekne je to. Ja som nevidela, som počula.